Polícia ešte nevyšetrila prípad 60-eurových faktúr, ktoré žiada istá firma od užívateľov jej webových stránok, a na internete je ďalší podozrivý prípad. Adventný kalendár je údajne portál plný hodnotných cien, lenže firma, ktorá výhry sľubuje, oficiálne neexistuje. Toto je portál, na ktorom na vás čakajú lákavé výhry. Ak ste vyplnili registračný formulár, na výhru zrejme čakáte márne. Registrácia na tejto stránke totiž nie je zadarmo. Jej vyplnením sa každý návštevník zaviazal zaplatiť firme takmer 20 eur za používanie ich webu. Najprv použijú akúsi marketingovú návnadu, vyhrajte niečo, zúčastnite sa súťaže, respektíve zarobte peniaze cez internet, čo je takisto pomerne bežné. To je tá stratégia tejto firmy. Slovenská obchodná inšpekcia sa už skontaktovala s podnikateľom, ktorý stojí za touto firmou. Údajne už o pár dní vysvetlí, prečo ich spoločnosť žiada od svojich klientov preplatenie faktúr na desiatky eur. My sme mu poslali predvolanie a on sa ohlásil. Potvrdil, dali sme mu 2 termíny a potvrdil nám 1 termín. Spolupracuje. Podľa tamojších obyvateľov ide o bývalého policajta. Zhodou okolností obe spoločnosti sídlia na tej istej ulici. Číslo, ktoré voláte, je momentálne nedostupné. Začneme prešetrovať podnety. Máme ich evidovaných viac ako 300. Polícia v tomto prípade 60-eurových faktúr za používanie internetového portálu ešte nezačala trestné stíhanie. Polícia v Banskej Bystrici prijala viacero oznámení vo veci podozrenia zo spáchania zločinu podvodu a v súčasnosti je to v štádiu preverovania. Rastislav Striško, televízia JOJ.